Deti, môžeme na to? Pán DJ, poprosím, stiši hudbu. DJ Fero Hora nám stiši muziku. Deti, poďme sa posunúť dopredu, aby ste o ten žľabok nezakopli. Tu je čiara, pán Rozo sa ukazuje, kde je čiara. Deti, kakao ráno vypité, zuby umyté všetci. Kto nám spieva každý rok pred štartom Lučatinskej mini 11-ky? Vidí niekto Viktóriu Krausovú? Kto vidí Viktóriu Krausovú? Viki, poď na chvíľku. Takže pred týmto štartom je to nadúpanej konkurencie nám toto dievčatko, pán Rozocka, moment, toto dievčatko nám zaspieva nejakú pesničku. Áno, máš? Dobre, máme niečo v repertoári. Takže Viktória, podám ti mikrofón, ty zaspievaš a potom poštartujeme, dobre? Voníková, ktorá už pláče, má 15 mesiacov. Skúsime, či to dá, číslo 810. Dobre, pán Rozhodca. Takže povely budú zatiaľ vám len poviem povely, potom pôjdeme na ústro. 3, 2, 1, štart. Na povel štart, 3, 2, 1, štart! A je oštartované, tento nadúpaný beh drobcov. Konkurencia je znamenitá. My odchytávame. Aj, druhé miesto, výborne. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Poď. Poď. Tam ide. Tu vyhral 2 ročníky a pozrime sa, má malého následovníka. Viktor, ideme od cieľa, poďme. Lenka Vojníková uzatvára štartové pole. Ja som tušil, že to nebude víťazstvo tento rok. Lenka Vojníková, posledná pretekárka na behu chrústov. Lenka, tu je cieľ, pod Zatatinom. Veľký potles, poslednej pretekárky. Poďme, Lenka. Veľmi sa jej do cieľa nechce. Lenka si to užíva. A už je v cieľnosti priestor. Malý Valíček, takisto dneska fantastický výkon. Každý športovec, ktorý dobre nedostáva zaviazak k pohybu, je to fantastické šnúr. Došli, šiknutí z hlavy. Jeden okruh, starší žiaci idú okruhy 2, s tým, že druhý okruh sa otačajú pri bráne, kde budem stať ja. Pripravení? Na miesta, pripravte sa. A veľký potles našim nádejám. Je tu veľa detí z Lučatína, veľké zastúpenie. Sofína Ňová z Lužbecovej, takisto ďalšieho kola. Rovno do cieľa, posledný okruh. Mladší žiaci do cieľa, Šimon Foltány. Tuto sa točíme, deti. Poď, tu sa točíme. Starší žiaci sa točíme tu na, mladší idú do cieľa. Ďalší okruh čaká.
týchto vecov. Trať určite nie je jednoduchá. Mladší žiaci idú do cieľa, starší sa otačajú. Výborne, mladší do cieľa, mladší do cieľa. Poď. Výborne, poď. Veľký potles, ideme do cieľa, deti. Posledných 200 metrov, poďme na to. Do ďalšieho okruhu, mladší už to za sebou. Každý žiak, ktorý dobehne, dostane krásnu účastnícku medailu. Poďme ďalej, chlapci, poďme. Tuto šuhajko s perom a papierom si asi písal poznámky počas behu. Peťka, poď. Peťka Manzaková, veľký súboj. Rovno, deti, zafinišovať výborne. Bude to stačiť na 3. miesto. Veľký boj, a prvý v cieli, veľký potles. Prvé miesto, druhé miesto a 3. miesto. Tretie. A máme staršieho žiaka v cieli. Trať Jukola. Takže veľký potles. Ešte fotku do denníka Šport. 5, 4, 3, 2, 1 a ideme! A je oštartované. V prvnej časti vidíme aj Vraťa Greška, bývalého futbalistu Slovenskej republiky, ktorý rád beháva na týchto podujatiach. Veľký potles týmto účastníkom, ktorí štartujú na 6. ročníku Imunoglukan Lučatinské 11. Prvé miesto! Výborne! Prvé miesto, Hrubovaliček druhý. Perfekt. Z Banskej Bystrice 4. miesto, výborne chlapci. Takže prvý 4 pretekári v cieli, občerstvite sa chlapci. Tá zmiešaná, takže zmiešaná štafeta porazila čisto mužskú alebo ženskú, výborne. Aurobarto to má za sebou. Výborne. Maťo Kováčikovo v cieli, fantastické umiestnenie, výborný beh. Maťko Volenský, maratón BB v cieli, výborne. Ďalšia štafeta. Pretekár nad 50 rokov, víťaz tejto kategórii, výborne, Peter Rosliača, má to za sebou, super. Maťko Peňák, triadeška ombe, triatlista Ironman z Banskej Bystrice z Trianu v cieli. Maťo Peňák, 9. v cieli z Baláš. A teraz Janko Šulek, triatlista, Ironmanista, Martin Čal, pretekajúci za bratislavský triatlonový tým v cieli, výborne, má to za sebou. Vraťo Greško, bývalý úspešný futbalista, reprezentant Slovenska. Marek Malček, triatlonista z triadeška UMB. Hneď za Vraťom Greškom. Miro Barto. Blahoželáme, čas 42-42. Janko Spodniak v cieli, kategória nad 50 rokov. Zdravie v klube Lučatín, takže domáca pretekárka v cieli. Barbora Šimonová v cieli, fantastické. Jozef Redovian. Peter Žubor, krásny finish. Milan Škarvada v cieli z Continental týmu.
Pretekári toho majú dosť. Trať určite nie je ľahká a to teplo nie je ľahko sa s ním vysporiadať. Pretekári mali na 11-kilometrovej trati 8 občerstvovacích staníc a 2 sprchy. David Šišovský v cieli, AKZV Lučati, blahoželáme. Jaroslav Kán, Roman Škarba, Holko Norbert, v cieli Miroslav Debnár. Druhé miesto v kategórii, výborne, blahoželáme. Michal Koká. A je to druhý v kategórii na 60 rokov. Mirko Debnár, blahoželáme. No, dnešný dek som si užil. Dnes je 24. júna a vyšlo to práve tak perfektne, že dnes mám 60 rokov. Tak som sa rozhodol, že toto je netradičné oslávenie narodenín a ešte nikdy som to takto neoslávil. Bežalo sa ťažko, lebo bolo neskutočne vrúce, ale poháňali ma diváci okolo trate, ktorí boli perfektní. No, bol to môj tretí ročník a pri tomto behu je dôležité rozložiť si sily v podstate, pretože furt sa beží horúčave, ako aj dneska, a je dôležité piť, pravidelne piť, radšej sa zastaviť pri tom stolíku, ale minimálne ten jeden pohárik. A mne sa bežalo dneska veľmi dobre, akurát ten posledný kilometr, keď ma už obháňali taký v mojom veku, tak som musel pridať a podarilo sa. Takže ja som veľmi spokojný. Takže ďakujem, že som si mohla zabehnúť Lučatinskú 11, bolo to fajn, strašne teplo, ale strašne super atmosféra, super ľudia, super dobrá akcia, ďakujeme. Takže bežalo sa výborne, horúco ako každý rok, ale to na Lučatín patrí, bez toho by to nebol tento tradičný pretek. Bežalo sa fajn, čas som zlepšila o 10 minút, takže som spokojná. A o 2 týždne malý srbský maratón, 32 km, idem to skúsiť. Počasie dnes v Lučatine bolo perfektné ako každý rok. Teplota nesklamala, ale bežalo sa výborne. V lani bolo teplejšie, sa mi zdalo, takže tento rok ten čas bol uspokojivý. Tento rok sa znova bežalo v Lučatine perfektne, bolo to veľa kamarátov, aj výborná atmosféra, počasie nám vyšlo, znova ako každý rok, teplota bola skvelá, občerstvovačky tiež, takže vravím, bolo výborne, na rok sa stretneme znova. Bansko-Bystričanka, jedna aj druhá, lietadlo ide do cieľa, dvojprúdové lietadlo, Ľudka Mužitová, Ingrid Zavčáková, a ideme. Hodina 21 a lietadla idú do cieľa. To sú vetróne z Očovej. Ingrid, Ľudka, blahoželáme. Skvelý výkon v tej horúčave. Nás čaká 2 hodiny. Ja som zažila najkrajšie rekreácie za polovičku. Paráda. Vy ste posledné. Posledné? Chvála Bohu, ideme hedu.